sa len tu onom, či Nie, len tu. trávu? Aj dávame, keď je málo, ale dávame obilie, dávame. Aj nože dovnútra. Normálne sypeme. Pravda. Berieme si domov? Berieme si na balkón. Ešte nejakú ovečku. No, tam ovečky poďme hore. Koľko máte z tých oviec? No tu je tak 530 na dojenie, tam je jarky a vyradené ovce, to proste by mali sa pali, alebo čo, to tam je dať báčkov. Na to dokopy máme aj s jahňatami, teraz okolo 800. Mali už sme aj viacej, 1000, len keď sme sa orientovali čiste na ovce, ale postupom času chceme prejsť, tam na druhej strane máme krávy vo plotku, že trošku toto mieru rizika rozložiť. A nie je problém, nestrháva nič tá ovce tu? Tak ovce parkujeme, alebo košarujeme len tu na tým brehu. Tým pádom, aj keď prídu vetry, tak neťahajú na les na sever. Pred 3 rokmi, jak sme mali, tak sme ich košarovali na vrchu, na kopci. Bolo to dobré, lebo pasú aj v noci, len tým pádom, že keď prišli vetry alebo vánky, ťahalo to do lesa a vlci cítili, takže nám vtedy strhali. Behom jedného leta nám strhali 16 kusy. Hej, za jednu moc 4 a tak. No ale teraz sa snažíme tieto tu na kopci a tam z druhej strany priháňame tu do dvora a medzi masteľami máme zahradené, že... Ideme domov do Ľubovne. Takže aj to niečo, či je len takú jalovinu, alebo... Nie, mesové. Mesové, hej. Dobre, ako kúpime ešte. Za to aj možno aj na to prídeme tak